Helloer. V mene jej výsosti a jej veličenstva vás vítam pri dnešnom videu, ktoré bude tak trochu o ničom. Pretože táto loď je o ničom. No, takto. Dedečko druid desinové sa zaradí k Daringovi. Má s ním spoločného na prvý pohľad málo, okrem toho, že sú spolu Briti. Ale toto dedečko je proste no, špatenka, pretože no, takto, dobre, skúsime to rozobrať štandardne, to znamená 127 mm kanones, v tejto úprave 1,6 sekundy reload, čož by sa mohlo zdať úplne úžasné. Jediná výzbroj AP, granáty so zvýšeným damagem na kapitánovi. 28800 sú HPčka, to je vrátanie HP perku u kapitána, dostal 12,1, nezvyšovaný žiadnym skillom. Dá sa zvýšiť ešte viacej, ale ja som nechal takto. Rýchlosť 36,8. Štandard. Problémom je, že v module číslo 3 ako tam veľmi nemáš čo, ja neviem čo sa tam môže dať a naposledy deto. Má to hydro na 3 km, trvanie hydra je fakt akože skoro 200 sekúnd, takže skoro 3 minúty. A máte krátke smoky na 40 sekúnd, hej? To znamená, to sú klasické daringové smoky a do toho máte opravárenskú četu, ktorá vám dáva 345 HPček za sekundu pre porovnanie s Daringom. S Daringom máte úplne rovnaké skilly až na to, že HPčka vám idú rýchlejšie, keď si to presne všimnete, o asi 50 a Daring má dlhšie hydro o 20 sekúnd. To znamená, that's the rozdiel a teraz ten podstatný a hlavný rozdiel na tejto lodičke. Vpredu to má dve delá. Daring má vpredu dve delá. Daring má v strede dva torpedomety a vzadu jedno delo. Druid má v strede a vzadu hovno. Nemá tam nič. Celé toto dedečko a celá jeho možnosť použitia je len vpredu s tými dvoma delami. Je to niečo podobné ako Friesland od Európanov. Po novom to budú Holandiania, Nizozemci. V tom ďalšom peči 10-6, 10-7, keď sa to zaradí. Až na to, že Friesland strela hečka, tým pádom je to rýchlopálny upalovač. Toto strela len APčka, bez torped, bez ničoho. Friesland má ale brutálnu baráž. Táto loď síce tu má na tej zadnej časti obrovské protilietadlové, teda akože platformy. Bohužiaľ tá protilietadlová obrana by akože nič moc. A nejako zvyšovať asi nemá veľký zmysel. Takže Friesland má aj baráž, toto baráž nemá, toto má fakt na výber len hydro a len smog, nedá sa to nejakým spôsobom pomeniť. Pancirovanie je štandardné dedečkovské, to znamená 19-13, hej, tam žiadna zmena nenastala. Tu nie je nič navyše. Ťažko sa komentuje hra s týmto dedečkom, pretože vždy, keď niečo príde do hry, naposledy došiel do hry ten Vampire, povedzme, hej? Vampire je v hre. Ten prišiel. Tak ten Vampire, toto je proste fakt kopia Daringu s jedným torpedometom a nehrá sa s tým ľahko, ale 3 delá torpedomet, niečo sa s tým porobiť dá. Tento druid, chlapci a devčatá, toto je ako tvári sa to ako Minotaur, že to má len APčka. Minotaur má na rozdiel od toho druida teda aj torpeda, aj normálny smoke a hlavne tých diel má akože trošku viacej ako jeden druid, hej. To znamená, Minotaur proste fakt tú efektivitu navyšuje práve tou kvantitou a tento druid to je no, uvidíte to priamo v hre, samozrejme asi to dokumentujem tam, lebo základné parametre poznáte a ten spot 6,6 km. Fú, to je niečo, čo sa proste oplatí. No. Je to. Jediné, čo je pozitívne, zase to je matchmaking, že to boli fakt čisté desiny, že zase ma nemôže nikto obviniť, že si nahadzujem
damage alebo niečo na low tieroch, zostáva taká, že Gering, Daring, Haaland pre istotu. Do toho lietadovala od minúta rešino Moskva. Ja som začínal na ľavej strane. A poznajúc to, že tá loď má spod 6,6 km. Hydro na 3 km, tak v podstate to, čo v mojej mysli išlo, keď sa začala táto hra, tu som skúšal do akého maximálneho uhlu otočím dela. To, čo išlo v mojej mysli pri hraní tejto hry, bolo to, že musím sa postaviť niekde, znižím vlastný spod a použijem Hydro, to znamená v preklade do ostrova, alebo teda do kepu k ostrovu. To je taká najlogickejšia ako keby vec, ktorá ma napadla s týmto DD-čkom, pokiaľ sa náhodou niekto si myslí, že som to zahral zle alebo niečo, kľudne mi to napíše do komentára, pretože ja ako toto považujem za hodne takú hodne situačnú loď, že niečo si tým zahráš, ale že by si s tým zle natrhal rekordy, sa fakt povedať nedá. Zabudol som možno povedať, že táto loď bude vo výskumnom ústave pre istotu, aby vás akože úplne jeblo. Viem aj cenu, ale neviem, či je to zverejniteľné alebo nie. Tí, ktorí majú YouTube odo mňa, sú u mňa členové YouTube kanálu, to znamená, majú predplatné aj u mňa na YouTube. Nelen odbrala je predplatný, tak ty už vedia, čo bude stať. Tým som to samozrejme vyzradil, pretože za informácie sa platí. To ma naučil Dalo, keby sa niekto pýtal. Išiel som tu ku kepu, hovorím Minotauru, Yamato, Ohio. Bude to cez 50 tisíc a pár niečo k tomu. Nech teda akože vás neukrátim úplne o všetko. No každopádne, išiel Minio, išlo Yamato, išlo Ohio. A do ksichtu sa mi to objavil Daring. Čož samozrejme s tým spotom, ktorý mám, je proste to chceš, aby si takto svietil, ešte nevieš ani čo sa deje. Samozrejme tá mechanika, že vidíš vystrel a vidíš ten pomer HPček. Hej. Jako, on mi narval za 1500, ja mu za 780. To sme hneď len začali. Tu som si povedal, ok, dobre, veď tak toto odsúvam. Pôjdeme to hrať niekde akože na takzvané na Minotaura, na hezlo za skalou. Možno sa mi podarí, ani nebude možno musieť použiť smoke, štandardný, klasický, proste budeme to hrať na tie APčka. Nevýhoda APčiek je samozrejme obrovská, to znamená, to je ale základná mechanika hry, to poznáte už všetci, toto nemusím asi 5-krát opakovať. V prípade hečiek máte výhodu, že aj napriek tomu, že by ste trafili zlý modul, alebo časť, ktorú neprerazíte, alebo tzv. Nepenetrujete, kvôli vlastnej ražidiel, prípadne kvôli hrúbke alebo sile panciera, na danom modulu alebo kvôli stupňom, ako je natočená loď, tak hečko ešte stále vie spôsobiť zapalenie, to znamená vybuchne na palube, spôsobí požiar, tým pádom ten damage vám nejako nabehne aj tak. V prípade APčok je to ale veľký problém, to znamená APčka, pokiaľ netrafíte na to správne miesto, tak AP granáty alebo armor piercing shells, tzv. Prírazné náboje, automaticky sa oddingajú alebo odcinkajú. To znamená, doslova sa odrazia od tej paluby, pretože trafili ste niečo, čo v podstate akože ste trafiť ani nemali. A to, čo samozrejme neprerazíte. Výhodou APčok je oproti hečkám potom tá situácia, že keď máte loď na tzv. Broadside, to znamená čistý bok lodičky, tak práve APčka je dokážu spôsobiť masívny damage pri jednom výstrele. To je niečo, čo hečkom proste nespravíte, pokiaľ to loď nedetonuje. Hečko nemá šancu v podstate narvať akékoľvek lodi takú bombu. A to možno, hej, teoretická šanca Conqueror, Thunderer versus Minotaur a podobne. Tam áno, ale tie APčka o všeobecnosti sú proste priamo určené na Citadeli a na ostatné veci. To znamená, to je to základné nejaké to mechanické také extrémne super zjednodušené rozdelenie. Preto pokiaľ má loď len APčka, tak je s ňou automaticky ťažšie sa s tou loďou hrá presne z toho titulu, že pri tých APčkách musíte na tú loď strieľať maximálne ako Minotaur, to znamená na nadstavby, kde je tá loď strašne meká, je slabo pancirovaná, alebo teda respektíve vôbec, a v podstate pižla ten damage, v prípade, že on točí broce, tak mierne pod nadstavbou, v podstate len ako tú hornú palubu, kde to dokážete možno ešte dobuchať, pretože tam pokiaľ to prerazíte je to fajn, inak absolútne tie APčka proste cez čumák neprervete, hlavne z križníkov absolútne a podobne. To sa bavíme o štandardných veciach. To znamená, ako náhle vám dojde DDčko, ktoré má APčka,
len APčka ako výzbroj, tak je to veľký problém, pretože tuto vidíš, Daring odzadu mi trafil APčkami, neurobil mi nič. Teraz na mňa dojde samozrejme hečkami pre istotu, na to ešte pre istotu svietim, tam mi nebolo ľúto. Ej, a Daring je zrovna Gumball, Daring je zrovna jeden z tých aktuálne akože Gumball to, ktoré fakt fungujú. Ja som mu tu utiekol, pretože keď si pozrite minimapu, tak môj tým samozrejme ako kraj mapy. Hovorím, utečiem, skúsime to inak. Chcel som sa dostať k tomu Gearingovi, ktorý tam svietil v tom Ačku. Hovorím, skúsim Gearinga prepadnúť odzadu so zapnutým hydrom. Porovnáme si sily a pomeráme si, kto ho má väčší a silnejší. Ku Gearingovi prídem, celý čas som sa bál, že ten Daring mi vyjde za chrbtom. Neviem, prečo sa Daring otočil a neprenasledoval ma, neviem, či už tam videl toho demona spotnutého alebo nie. Po Yamate som nestrelal, zasa normálne by mať DDčko klasické, tak na Yamato idú torpeda. Takže proste náhodíš tam ten damage na pohodu, pretože vieš, ideálna kombinácia na torpedo brod je proste torpeda a hečkové granáty. To znamená, ako náhle niekomu dám flooding, zaplavenie lode, ten si to upraví a automaticky ho zapálim, tým pádom zase nabieha damage aj navyše, nemusím ho ani vidieť, stačí párkrát vystreliť a ten damage nejaký garantovaný proste je. V prípade extrémne silných torped, ako majú napríklad japonské DDčka, Shima spolu, preto je tam oveľa pomalší reload na tých hlavných zbraniach, to znamená dobíjanie hlavné batérie. Presne z toho titulu, že tie torpeda spôsobujú fakt masívny damage oproti ostatným. A tým pádom je to nejako vybalancované. V prípade tohto druida je to taká veľmi ošemetná situácia, pretože ako tu si nevybereš. Toto je jediná šanca, že buď to bude spotiť niekto za teba, pretože väčšina DDček na 10. týre má samozrejme nižší spot ako ty. Dneska je to sranda, že zrovna Elbinga a druid majú 6 km, ale za normálne okolnosti proste iné DDčka majú proste nižšie spoty. Tu dojde ten veľký fight s Gearingom. Tu ma chvíľku Gearing ešte nevidel, takže tu som si proste urobil do plusu nejaké tie bodyky, kým Gearing do mňa vedel zaútočiť. Ja som mierne vyuhľovaný voči nemu, chcel som byť úplne že na čumák. Veľmi mi to nepomáhalo, vidíš ten brutálny reload, ktorý mám. Proste, a no, do toho Gearinga ešte odzadu párkrát vystrelila tá Shima. Hlavne mi veľmi pomohlo to, že fyzicky som mu dal prvé salvy bez toho, aby on mi ich vrátil. Hej. Ostalo mi 7000, mám heal, povedzme, ale nebyť tamtej Shimy a nebyť toho, že som mu viac ako 6000 zobral v podstate, kým ma uvidel, kým mohol po mne strieľať, tak by to nedopadlo úplne najlepšie a to ste videli, že v podstate to je presne ten spôsob. Ako náhle máš slabopancerované DDčko, to znamená nehráš Elblinga nového alebo novú nemeckú lineu s tým silnejším pancierom, tak 127-čkové diela vo väčšine DDček ťa roztrhajú normálne, štandardne, klasicky. Takže NMAK v prípade, že bude za teba paliť hečkami, tak má väčšiu šancu ťa proste zošľať skôr ako tý jeho APčkami, pokiaľ ti fakt neotočí broadside, pretože cez ten čumák tomu DDčku toľko nezoberieš. Na broadside sa ti málo kto otočí a hlavne väčšina DDček na broadside automaticky ti pošla aj torpeda. Čož síce máš hydro, ale to zase znamená, že zase sa budeš musieť vyhýbať. Ty NMAckému DDčku nespôsobíš takéto proste trable na mori, nemáš ho ako vytorpiť. To znamená, jediné, na čo si musí dať akokoľvek loď pozor voči tebe, aj DDčko NMAcké, je len to, aby ti neotočilo fakt broadside, aby z tých APček nedostával plný rekt. A ako náhle toto niekto splní voči tebe, tak automaticky budeš ťahať proste za slabší koniec. A aj napriek tomu, že máš proste brutálne rýchly reload, tak tých lodí s tým rýchlym reloadom pod 2 sekundy hneď niekoľko na tom 10. týre. Môžeme začať zrovna Daringom, ktorý bol v tejto hre. V tejto hre síce bol Haaland, ale nestredol som s nami, ale aj Haaland má vrátanie healu, vrátanie diel, Smala má dokonca radar na teba. Takže ako konkurencia je obrovská, hej. Neviem, či je rozumné zvyšovať do stelo, teoreticky áno. Teoreticky možno to hrať ako fakt akože taký gamble na väčšiu vzdialenosť. Teoreticky, povedzme, možno sa bude dať. Kto to z vás bude tak mať postavené, kľudne mi napíšte, keď to dojde do hry, čo by malo teraz.
Vlastne v novom update by to mal byť vo výskumáku za výskumné body, takže kto ich máte dosť a budete mať záujem o druida, tak kľudne nejaké tie buildy, ktoré som možno ja teraz neukázal, že možno zistíte, že tento build je asi lepší a možno proste tými dvoma delami obstreľovať tie lodi na 16 km sa vám bude zdať ako rozumná vec. Budete taký v podstate Minotaur, ktorý bude po ľuďoch paliť na 16 km dvoma deličkami. Môžete aj toto vyskúšať, samozrejme ja to skúšať nebudem, pretože keď ma nejaká loď nebaví a považujem ju za zbytočnú, tak ja sa s tým veľmi teda srad nemením. To je len v skratke. Není to zatiaľ akože... A tá hra fyzicky pre mňa nebola zlá, ale tam ide o ten pôžitok z tej hry a ja osobne... Ako toto je jedna z tých lodí, ktoré keď si zahráš, tak si proste povieš, že túto loď, keby v podstate Wargaming chcel venovať za... Doslova, že zadarmo... pardon, za... Ja neviem... 3 roky hrania, alebo 3 roky účtu a podobne a dával by to doslova ako odmenu pre hráčov, tak by som povedal, OK, je to zadara, je to desina, zodpovedá to tomu, že je to zadarmo, pretože je to hovne. Vzhľadom na to, že ho musíš tráviť čas a 5-krát resetovať proste line, aby si ju dostal desiatkovú. A bratane s bonusom, samozrejme, tak ako... No neviem. Tu dojdeme do situácie, kedy ako Binotaro začne točiť Broadside, to znamená, teraz dojde tá situation, ktorá práve vyhovuje aj tomu Binotaru, na ktorého strelám do Broadside-u. Vďaka tomu proste reloadu rýchlo mu vidíš, čo mu to dáva. 1500, 1500, na chvíľku 2300, hej. 2300, 1500 zasa. Ty doslova tú loď v podstate v tých pár sekundách rozoberieš. Ty v podstate Minotárovi spôsobíš to, čo by normálne Minotár spôsobil tebe. Takže áno, toto je ten moment, kedy v podstate ty si ten, ktorý v podstate akože trhá tú loď, ale len preto, lebo Minotaur utočil na niekoho iného. Tu som užil tá vlastnú demona. Toto zasa hej s tým Yoshinom. Zas do Broadside-u, zas proste máš extrémne rýchly reload. OK, tuto proste tie križničky na Broadside, proste nabehneš na nich, rozoberieš to, tá Shikishima ho dorazila, ale teraz vidíš to, dojde Daring a tebe, kým sa pretočia tie delička, tak proste pristrelíš si raz a Daring ťa úplne na pohodu upyšla. A to ešte bolo vidno, že som tomu Daringovi ani neurobil nejaký masívny damage na ten výstrel jeden. Táto hra skončila len po Daringovi, ako náhle ma zabil, tá hra skončila. To znamená, tá loď je veľmi, veľmi situačná v tom, že bude sa to dať hrať buď z veľkej diaľky a hrať to na Minotaura, alebo na spôsob, ako sa hrá Minotaur. Daring robil boom. Thunder trafil perfektne. Buď sa to bude hrať proces z veľkej diaľky, ako sa hrával Minotaur alebo hráva Minotaur, alebo v podstate budeš musieť chodiť doslova vyberať tie križníky podľa minimapy alebo podľa toho, čo je spotnuté, tak aby si im spôsobil ten damage a to poškodenie, ktoré potrebuješ. Tých 74 tisíc ja viem, že nie je veľa. Ja berem, že to nebolo nejaké extrémne, ale ja musím povedať, že ako čakať, že s loďou, ktorá nemá navyše, že nič, dáš 200 tisíc každú hru, by asi fakt utopia, doslova do písmena. Videl si, že nemacký Daring zrovna akože tam niečo zahral. To, že som bol prvý, to bolo vďaka dvom capom a tomu, že som strelal práve toho Giringa. Ten Giring dostal do mňa 20 700, no, takže ako fajn. Minio za to chvíľočku po niečo podostával. Ten Daring mi samozrejme naložil najviac zo všetkých, ten tam proste ma rozpišľal. Na začiatku a potom aj ku koncu. A zase štandardne 450 tisíc plus v podstate na kredity. Z toho by problém nebol. Problém je skôr v tom, že tá loď, chvála Bohu, že je za výskumné body. Ja hovorím, keby tá loď bola zadarmo, a to je ale môj osobný názor, kľudne mu môžete napísať do komentára pod video, že teda s tým nesúhlasíte. Ale pre mňa osobne tá loď, keby bola zadarmo za to, že ľudia hrajú túto hru a dávali by to, že ako odmenu za hranie po, neviem, 3 rokoch, povedzme, že 3 roky máš starý účet, alebo máš tam 1000 hier odohradných plus 3 roky a dajú ti desiatku zadarmo, tak toto je presne taká loď, ktorú si povieš, OK, to zadarmo, je to úplne na hovno, úplne okokote lodička, ale však zadarmo darovanému koňovi sa na zuby nepozerá, vtedy povieš OK. Byť toto za uhlia za oceľ, tak rovno poviem, že to sú úplne psychopati. Už to, že je to za výskumné body, je fakt niečo, že Ježišmária. No ale samozrejme je to desiatka, takže ako
ako výskumáky, budem porobiť výskumáky, aby som chytil túto desňu budúci peč, pretože v lete za to bude super kontakt a v zime za to je samozrejme Ježiško kontajner, takže sa to oplatí, no. Len z tohto titulu mať to v prístave. To je jediná pozitívna vec na celé tejto lodičke. Môj osobný názor, fakt, pokiaľ náhodou niekomu som práve zničil jeho sen, tak sorry, ale ja v tom nevidím veľký prínos do hry, bo v porovnaní s tým, čo je na týre 10 a hlavne aké dedečka tam sú, tak ten druid je proste bezkonkurenčná sračka. Sorry. Toľko druid. Nemám ani čo, by som k tomu ešte povedal. Keď máte, hovorím, čokoľvek chcete napísať dole do komentára. Kľudne. Kľudne, ja si to veľmi rád prečítam, alebo odpoviem, alebo niečo. Jop. Tak, díky moc za pozeranie a počúvanie. A že som sa mohol zase raz vyplakať v nejakom videjku. OK. Tak, toľko to. Ujo, druid. Výskumné body pripraviť.